Nachádzame sa v Hrabove, kde vám ideme predstaviť luxusný apartmán. Hrabovo sa nachádza 3 minúty od Ružomberka a nájdete tu bike park, zipline, lyžiarske stredisko Malino Brdo a oddych, čiže všetko, čo hľadáte. Hľadáte investíciu, ktorá dáva zmysel? Moderný apartmán s bezkľúčovým ovládaním čaká práve na vás. Ak vás tento apartmán zaujal, neváhajte ma kontaktovať.